Vítajte a dnes sa pozrieme na to, koho nečakane stretnete, alebo možno kto vás nečakane stretne. A prečo vlastne toho človeka stretnete, aký tam bol dôvod. Kôpka číslo 1, kôpka číslo 2 a môžeme ísť na to. Takže vítam kôpku číslo 1. Všetci, ktorí si vybrali tieto kartičky, ideme sa pozrieť na to, kto vám tu ide do cesty. Takže máme tu kartu súd. Takže niečo, čo už to stretnutie už tu fakticky ako keby malo prebehnúť. Ja z toho mám taký pocit, ako keby tu bol nejaký časový posun. Máme tu rytiera pohárov, takže niekto prichádza s nejakou veľmi dobrou správou. Máme tu 10 pohárov, niečo, čo vás naozaj poteší, niečo sa tu vyrieši. Môže tu byť... Pozrieme sa ešte ďalej. Ja si tu doložím posledné 3 karty a budem potom... 3 pečky, takže toto je zaujímavé. Čo tu mám teda za situáciu? Koho tu stretnete? Ja tu mám takú situáciu, že niečo pre vás v minulosti nedopadlo dobre. Ja mám pocit, že vás niekto o niečo obral. Páne Bože, máme tu všetky 4 pečky. Všetky, ale naozaj. Pozrite sa, 1, 2, 3, 4. Tie karty sa v poslednom čase skladajú tak veľmi zvláštne. Dobre, takže poďme naspäť k výkladu. Ja tu mám taký pocit, že niekto vás alebo sám seba mohol obrať o nejakú šancu. Bolo to tak nalomené s tými peťkami, mne to príde, to je taká ako malá väža. Takže v momente, keď sa malo niečo stať, sa nestalo. Proste sa to neuskutočnilo. Ten súd je niekedy aj druhá šanca. Takže mne to tu pripadá, že vám tu prichádza do života človek, ktorý chce túto šancu využiť. Takže vy stretnete človeka a ja nemám z tých kariet ani pocit, že by ten človek, že by to bolo nejaké nečakané stretnutie. Skôr mám pocit, že toto bude nečakané skôr nečakané správanie zo strany toho človeka, ktorý vám tu ide. Poďme sa ešte viacej pozrieť, pretože tu sú naozaj veľké peťky. Toto sú karty, kde ten človek buď niečo nechá, alebo toto sú naozaj, že sami v sebe sa chcete prekonať, ako keby ste chceli prekročiť svoj tieň. Tu môže dokonca ísť, ja mám skôr taký pocit, že tu môže ísť aj o nejakého nápadníka, ktorý tu bol a ktorý tu potom nebol, lebo sa tam proste nič nestalo. Takže mne to skôr ide taká nečakaná, nie že stretnutie, ale pri tom stretnutí bude naozaj nečakané, ako sa ten človek zachová. Ešte nám povedzte k tomu človeku niečo, alebo k tejto celej situácii. Pretože ja mám tu naozaj taký pocit, ako keby tu bol nejaký časový posun. Že toto už sa tu malo stať. Toho človeka ste mali stretnúť. Ten človek už sa tu mal nejakým spôsobom naozaj vykoktať. Čo tu mám ešte za jednu situáciu? Teraz mi prišla, keď som videla tieto karty. Tu nám mohla byť aj situácia v rodine, kde jeden človek na základe, pretože tie peťky sú naozaj ten stred od 1 do 10, to je ten stred, kde sa preklápame, čo ideme urobiť a čo neideme urobiť. Ja tu mám taký pocit, ako keby tu nie tento človek, ale nejaký iný človek, ja si dám ešte nabok. Keď sa tu stala nejaká situácia, ktorá pre vás bola naozaj nevýhodná, kde ste sa možno začali
Môže to byť aj v rodine vaši naozaj blízky, kde ich už berete ako členov rodiny. Tu nám mohla byť situácia, keď prišiel niekto, urobil tu naozaj nejaký chaos, bordel, rozhádal tých ľudí s nejakou situáciou alebo s niečím, čo sa tu stalo. A tu malo byť napríklad, tú situáciu mal jeden človek nejak vyriešiť v tejto rodine. Ja tu mám pocit, že tu bol človek, ktorý mal tú vec pod kontrolou a ktorý mal o tejto veci nejaké rozhodovať. Môžu tu byť naozaj nejaké finančné veci, dedičstvo alebo niečo, alebo delenie pozemkov, alebo proste niečo tam bolo v rodine, týka sa to rodinnej situácii. A ten druhý človek prišiel, urobil taký naozaj bordel, taký chaos, že ten človek, ktorý mal o tom rozhodovať, zrazu ako keby stratil orientáciu, že čo má vlastne robiť. Ako keby sa naozaj stratil a zrazu tak zamrzol, že čo idem robiť. Idem tu smútiť, že tu je taký, že tu proste sa v rodine všetko sa proste sa dohádali, ako sa len dalo. Komu zoberiem, na koho strane budem stať. Je jedno, na koho strane budem stať, aj tak to bude zle a aj tak to prinesie len opäť nejaké hádky do tej rodiny. Tu bola taká trošku, ja si myslím, až pátová situácia. Ale pátová situácia nie kvôli tomu človeku, ktorý tu mal niečo povedať v tom čase alebo niečo urobiť, ale kvôli tomu druhému človeku, ktorý spôsobil túto celú situáciu. Takto mi to tu naozaj ide. Pozrite sa ešte aj tu. Spodné karty vám tu dám. To mi zoberiem preč. Pozrite sa. Pozrite sa, tu je nejaký človek, ktorý nárokom urobil, pozrite sa, tieto dve karty, to je naozaj smrť, niečo kompletne zmeniť nejakú situáciu, urobiť z toho niečo. A keďže je za tým hneď diabol, je tam šestka tých mincí, úplne ako keby rozbiť tú celú takú situáciu, aby sa nejak nedala vyriešiť, poriešiť, aby tam proste neprišlo k nejakému kompromisu, aby proste... Ja si ešte doložím na tieto tri karty a potom pôjdeme ďalej k tomu vzťahu, čo sa tam ukazoval, ale nech toto doriešime. Poďme sa pozrieť, prečo to urobil tento človek. On nechcel, čo si nechcel? Lebo tu mám pocit, že nechcem niekomu niečo dať. Peniaze. Peniaze sú naozaj niečo, kde sa ukazuje ten pravý charakter tých ľudí. Mágie. Viete, čo tu môže byť? Tento človek môže, že vám závidel. Tento človek jednoducho vám sa s týmito dvoma kartami, mne to príde, že vám sa v živote nemusíte byť milionári, ale že sa vám celkom darí. Že sa máte dobre, že ste spokojní aj s tým, čo máte, proste, že viete z hoci čoho vyrobiť pre seba tú takú, aby ste sa cítili v pohode, aby to malo nejaký zmysel, to, čo robíte, alebo proste také nejaké drobnosti pre vás, aby proste ten život ste si vedeli užiť a proste, aby ste sa v ňom cítili dobre. A tento človek to chcel zastaviť, pretože tu nám išla nejaká, neviem, čo sa tu v rodine stalo, to už musíte vedieť vy, ale tu nám bola nejaká možnosť, kde by ste mohli niečo dostať. Možno ste si to aj zaslúžili, ale tento človek vám to jednoducho vám to nedoprial. Dobre, ale teraz tu prichádza od tej osoby, ktorá to už mala vtedy rozhodnúť, tu prichádza naozaj to rozhodnutie. Aké tu rozhodnutie prichádza? Poďme sa na to pozrieť. Lebo ja mám pocit, že to, čo už mala tá osoba urobiť dávno. Pozrite sa. Pozrite sa. Čo urobí tá osoba? Tá osoba ako keby si, ja neviem, zrazu možno tie emócie nejak opadli, ten chaos sa opäť trošku nejak usporiadal, každý zaujal nejakú pozíciu v tej rodine. A tá osoba zaujala aj tú pozíciu, že toto je niekto, kto vie proste tie situácie, ktoré tam nastanú, vie ich vyriešiť. Lebo cisár naozaj
on sa na to pozrie z inej perspektívy, porozmýšľa. S tou deviatkou to sú naozaj tie také veci, ktoré ho trápia, kde sa on necíti sa dobre. Takže on to bude chcieť vyriešiť tak, aby to bolo spravodlivé, ja mám pocit. Pretože aj s tými kartami tu na dole, to, čo mi tu ide, že tu sa mení celkovo nastavenie toho človeka, dnuka, ako to vnímal, keď prišiel ten človek a urobil tu nejaký ten bordel. A pozrite sa, a tu ide, pozrite sa, tu je jednoznačné riešenie urobiť to nejak, aby to bolo naozaj spravodlivé. Ako keby si možno niekto uvedomil niečo, že ten človek, ktorý tu urobil najviac chaosu, asi nie je úplne nejak spravodlivý, alebo k tomu druhému možno tam začína vidieť, že tam nie je úplne niečo fér k tej osobe. Dobre, poďme sa pozrieť na tú osobu, že čo to s tou osobou urobí, keď sa dozvie, že ako sa to ide vyriešiť. Tak myslím si, že trošku sa môžete... Tu s touto osobou sa bude musieť ešte niečo dohadovať, aby to bolo aj výhodné. Ináč tu s tým rytierom bude robiť opäť nejaké problémy. Takže, ale ja si myslím, že ten císar, ktorý sa nám tam ukázal, že tento zvládne, nemusí to byť císar, môže to byť aj žena, ale tú situáciu jednoducho má pod kontrolou. Trošku mi tu príde, že možno sa nedozviete nejakú informáciu, ktorú sa dozvie len tá druhá osoba. Tam môže byť niečo, aby sa uspokojili obidve osoby. Ale tá druhá osoba mi príde taká dosť, dosť neférová. Závistlivá. Úplne nie taký človek, ktorého, držala by som si ho trošku odstup, ak viete, kto tu urobil takýto neporiadok v tej vašej rodine, pretože tam bola čisto závisť, aby sa vám, ten človek vám závidí, že vám sa vedie dobre. Takýto mám z toho pocit. Dobre, poďme naspäť na tú lásku. Takže, čo sa tu odohralo? Takže tu niekto už v nejakom momente chcel urobiť nejaký ten krok smerom k vám, ale jednoducho ho neurobil. Už z nejakého neznámeho dôvodu sú tu naozaj tie päťky, takže tam mohlo byť, že bol tam niekto iný, nebola k tomu príležitosť, jeho ego ho trošku potopilo. Lebo tu si to tento človek predstavoval trošku inak. Takže čo urobí pri ďalšom nečakanom akože stretnutí? Trojka mečov. Cisár, trojka mečov. Či sa nejak prejavia, alebo ja mám taký pocit, že to bude naozaj také nečakané stretnutie, ale s tým nečakaným, že ako sa ten človek k vám naozaj zachová. Tento človek... Takže nečakané bude to pre vás, že vy už ste to akože mysleli, že sa to nejak skončilo. Tento človek je ešte stále sa vami zaoberá. A tým, že on tu niečo neurobil, ako keby si myslel, bože, čo som to ja, aký som zbabelec, že neviem proste niečo urobiť, že ten strach ma proste ovládol, alebo niečo v tom momente, že tam niečo urobil. A pozrite sa, tu vychádza s tým pážatkom a tu na vám ide vám tu niečo ponúknuť. Tu nás sa nejak vyjadri tento človek, pretože máme tu dvojku pohárov, cisár a páža palíc, takže myslím, že pre vás bude nečakané prekvapenie s nečakaným odhalením tohto človeka. Ja si zoberiem druhé karty. Takže čo nečakané tu budete čakať od toho človeka? Možno vy ste už aj... Ja si myslím, že úplne s tým nerátate. Možno je tam ešte nejaká taká malá, slabá nádej, svet, takže to je úplne, že poďme do toho otvorene, čestne, priamo. Štvorka minci. Čo tu príde od neho, lebo ja tu
trošku veľa kariet, 2x6. Počkajte, asi ešte tu na trojka. Ja si myslím, že tento človek vás nečakane niekam pozve, ale nečakane ja si myslím, že vám povie, že ste mu sympatická alebo niečo taká, že tam proste vám naznačí, že tam je trošku viac, ako by ste čakali. A vy tu už nečakáte, pozrite sa tu na, lebo tu na sa nič nedialo, tu ste mali skôr pocit už, že ste si možno mysleli, ach, žila som v nejakých tu ilúziách, niečo som si vysnívala a vôbec sa to tam nestalo. A mám trošku pocit, ako keby ste to naozaj už pustili, ako keby ste to, že ideme ďalej. Dobre, tak nie je tu nikto, svet, sila, idem ďalej. A ten človek naozaj, ten už to má s touto ilúziou, ja si myslím, mne to príde, že on už to má v hlave, už tu má nejakú predstavu o tom, čo sa stane, keď sa s vami stretne. Takže tento človek je na vás prichystaný a tento človek si myslím, že ide tu o tú vzťahovú oblasť, že vás prekvapí tým, že vám povie niečo, čo ho bude stať naozaj nejaké prekonanie samého seba. Možno ten človek nie je nejaký emocionálny, alebo proste nedáva rád najavo tie emócie, ale niečo vám povie. Môže to byť len taká drobnosť, že ste mu sympatická, alebo že sa s vami napríklad cíti veľmi dobre. To pre toho človeka naozaj bude, už vtedy to bude veľa. Takže toto také nečakané sa vám tu ide diať v rodine, ale aj v tom partnerstve, že tam budete pri ďalšom stretnutí, ja si nemyslím, že to bude nečakané, vy sa tak, kde stretnete, kde vie, že vás stretne a tam to bude nečakané potom z jeho strany. Dobre, takže ja vám ďakujem, toto by bolo pre kvôbku číslo 1, ďakujem za lajky, vychválenie, komentáre, ak to s vami rezonovalo a budeme sa počuť na budúce. Takže vítajte, kôpka číslo 2. Ideme sa pozrieť, aké nečakané stretnutie vás čaká, čo to prinesie. Takže to bude zaujímavé ako kôpka číslo 1. Tak sa na to poďme pozrieť. Takže máme tu veľkňaz. Hop, kartička. Máme tu esomníci. Takže koho tu nečakane stretnutie s týmito dobre, takže ide mi tu toto bude len pre špecifickú naozaj skupinku ľudí. Ide mi tu, keď ste napríklad mali nejakého ženatého priateľa alebo mali ste proste človeka, ktorý bol ženatý a proste už ste s ním skončili a možno ste ho veľmi dlho nevideli, tak tento človek vám môže prísť opäť do života, pretože ja tu mám pocit, že tomu človeku jednoducho to manželstvo skončilo. A tento človek, keď vás uvidí s tými 3 kartami, si povie ako keby láska na druhý pohľad, že áno, toto chcem, že tam je ešte to, že ma to tam ešte láka, že ma to tam ešte ťahá. Takže tu môžete stretnúť niekoho, môže to byť napríklad aj nejaký bývalý priateľ alebo bývalý, dokonca aj bývalý manžel. Je to niekto, s kým ste už niečo proste tam mali a mohol byť naozaj zadaný, alebo vy ste mohla byť zadaná. Toto mi tu ide. Tam sa jednoducho niečo skončilo. Ja mám pocit, že ste sa dlhšie nevideli.
Ja sa vám pozerám na to, že či ste sa... Ja si myslím, že už ste sa určite nejaký čas ste sa nevideli, takže tu už prešiel nejaký čas. A opäť, keď sa uvidíte, môže to byť napríklad aj po roku, hej? Že si myslíte, aj vy už ste preč, aj on už je preč, pretože táto veľkňažka, tam ona už si išla si svojím, tam už nerieši tohto človeka a vy ho zrazu stretnete. A zrazu to prepojenie je to veľmi zaujímavé, lebo je tu veľkňažka, je tu diabol a medzi tým sú tí milenci a tam to opäť naozaj vypukne, ja by som povedala. Môže to byť aj niekto, kto napríklad sa nechcel ženiť alebo si nechcel zakladať rodinu, ale je tam niečo, čo sa medzi vami skončilo. Jednoducho tam niečo bolo, skončilo sa, či už ste boli tretia osoba vy, alebo ste proste s tým mali človekom vážny vzťah a tam proste to nešlo ďalej. Tak tohto človeka stretnete a tu nás sa obnoví nejaká šanca. Vy keď sa uvidíte, ja si myslím, tam to hneď medzi vami proste prebehne nielen tá chémia, ale aj to také, že ten človek mi je ešte stále sympatický, ešte stále sa mi s ním dobre rozpráva, smejeme sa, ťahá ma to k tomu človeku. Lebo ja si myslím, že vy budete naozaj, pozrite sa ešte aj tu na sa otvára naozaj nejaká nová šanca na niečo opäť nové. Ja si myslím, že vy ste keď ste to skončili, vy ako keby ste si obidvaja išli svojim životom, potom každý svojou vlastnou cestou oddelenie. Ja si myslím, že už ste sa ani nejak tak veľmi nezaoberali týmto človekom. Vy, pozrite sa, to koleso šťastia ešte aj s tým svetom, to vás normálne, ja mám pocit z tých dvoch kariet, ako keby vás to úplne že prevalcovalo. A hlavne si myslím toho druhého človeka, že keď ťa uvidí, ten bude taký, že by som povedala, že až tak na sekundu, že prestane dýchať. Takže tam to bude ešte stále, ako keby sa obnovilo niečo medzi vami. Dobre. Aký je dôvod toho, že ste sa mali stretnúť? Na to sa poďme pozrieť. Dobre, takže tu vidíme, že tu máme nejaké prekážky, osmička, to je nejaké uväznenie a nejaké rytier mečov, ja mám pocit, že to nie je úplne taký príjemný človek, aspoň v tomto kontexte, ako to bolo predtým. Ja mám pocit, ako keby ste toho človeka, alebo ten človek stretol vás, to nečakané stretnutie bolo, že niekedy ako keby sme ukončovali vzťahy kvôli takým nejakým hlúpostiam, ktoré sa jednoducho dali zvládnuť. Keby sme sa možno viacej snažili, možno keby sme boli vtedy viacej rozumovo na tom trošku lepšie, alebo mali viacej nejakých skúseností, alebo niečo také. Mne to tu tak ide, že vtedy sa mohlo nájsť úplne iné riešenie na ten problém, že to nebol až taký problém, lebo stále s odstupom času už potom tie problémy vnímame trošku inak. Takže mne to tu ide, ako keby ste si... že sa to dalo, ja si myslím, že vy sa na tom aj zasmiete, že sa to dalo nejak inak zvládnuť tá situácia medzi vami. Že to nemuselo ísť možno do nejakých takých radikálnych riešení, ako je rozchod. Ale pozrime sa, lebo mne tu chcú ešte niečo povedať, takže poďme na to. Takže sedmička mečov, štvorka minci.
Viete čo, ja mám pocit, že naozaj tu, keď sa teraz stretnete, to nečakané také stretnutie a s tou sedmičkou mečov a s tou štvorkou, že ste vlastne boli presvedčení o niečom, čo fakticky nemalo možno ani takú váhu, alebo možno to nebolo až tak, ako to na prvý pohľad vyzeralo, ale až na ten druhý ste si uvedomili, že sa to dalo naozaj nejak zvládnuť. Vidíte, a hlavne tohto človeka. Tu mám trošku také ako ohrnuté ego alebo niečo také, trošku taký, že hrdosť mi tu bola nejakým spôsobom poškodená. A že možno z tej hrdosti jednal proste tak, ako jednal. Ale toto bude veľmi také, že ako keby sa naozaj tu obnovilo nejaké také spojenie, ktoré ja neviem, či už by ste vôbec na to mysleli. Poďme sa pozrieť, čo to tu z toho ide, čo to tu ide vzniknúť z toho. Takže nový impuls, páža palíc. Tu máme to spomínanie na to, naozaj na tú minulosť. Možno, viete čo, môžete tu aj pri tom nečakanom stretnutí, že si zrazu sadnete a zarozprávate sa naozaj na také 2-3 hodinky a budete spomínať na tú minulosť a ako ste to možno nezvládli a ako ste proste niektoré problémy sa vám zdali také veľké a teraz oproti tomu tu už nie sú až také veľké, že proste dali sa aj nejak inak. Že fakticky si poviete, že ani jeden z vás tam vtedy nevyhral. Že to neskončilo. S tou päťkou to naozaj ešte neskončilo. S tým S-om je tu naozaj tá nová šanca. Máme tu aj cisára. Ja mám pocit, ako keby ste sa opäť začali nejak mať kontakt. Možno nebudete úplne blízko seba, ale váš kontakt ako keby sa prehlbil. Pozrite sa tu. Kráľovná minci a trojka pohárov, takže tu budú nejaké naozaj milé stretnutia. Zo začiatku môžu byť len také kamarádske, by som povedala. Presne, pozrite sa, miernosť, takže tam to môže byť, že určitý čas sa budete stretávať ako len priatelia. Cez to priateľstvo sa budete opäť ako keby zoznamovať. Toto mi tu ide. Ako keby ste si hľadali naozaj cez to priateľstvo tú takú cestu, že chcem vedieť, že aký si teraz. Už som trošku dospelejší, vyzrelejší, rozumnejší, tak poďme opäť sa pozrieť na to, či by sa tam dalo niečo opäť dať dokopy, lebo to spojenie naozaj, keď sa uvidíte tam, ako keby urobilo niečo také, kliklo niečo vo vás, ako keby som to mala povedať. Dobre, takže toto by bolo prekvapku číslo 2. Ja vám ďakujem za pozretie, ďakujem za lajky, za komentáre, za vychválenie. A som zvedavá, či takého človeka opäť stretnete.